Na Alžbetín dvor prichádza kapitán Alfred de Lis, vojnový priateľ Blažeja Fabicio. Na správy od syna netrpezlivo čaká Filip s vnučkou Celestou. To je všechno, co po něm zůstalo. Přijměte moji hlubokou soustrast. V smutku Filipa poteší príchod Lukáša Abrama. Toto je moja žena, Veronka. S úžasom sa dozvedá, že je to jeho vlastný vnuk. Priniesol som vám pozdrav. Od mojej starej matky. Od Agnešky. Alfred de Lis, napriek Filipovmu odporu, si získa Celestinu lásku. Věřím, že jsou to slzy z radosti. Smím prosit, papa? Ty? Poručík jezdecké eskadrony Wilhelm Karl de Lis přišel pozdravit svou novou mama. Zemřel? Ešte pred rokom. Proč jste nám to neoznámili? Komu a kde? Slečna Celesta ušla a pán Fabici to neprežil. Umrel v ten istý deň. Po fingovanej správe o otcovej smrti sa Wilhelmovi Karlovi podarí získať Celestu. Alfred de Lis toto svoje poníženie neprežije. Vydesená Celesta si na svojom úteku zarába na živobytie hrou na klavír vo verejnom dome. Celestu, šialenú hrôzou, nachádza v parku Lukáš Abram a odvádzajú na Alžbetín dvor. Prešlo 6 rokov. Predstavenstvu povedzte, že zajtrajším dňom vstupujeme do štrajku. To je môj otec, vidíš? Lukáš Abram, nemanželský potomok Fabiciovského rodu, sa stáva organizátorom robotníckeho hnutia na Vrútkach. Celestin syn Daniel de Lis a malý Lukáš Abram vyrastajú spolu. Sú si blízki ako bratia. Celesta čoraz viac upadá do svojej pometenosti. Vaša magnificencia, mám čest predstaviť vám najúspešnejšieho poslucháča lekárskej fakulty. Doktor Daniel de Lis ukončil štúdium s výborným prospechom, za čo mu dekanát fakulty udeľuje osobitný diplom. Spondeo ac policior. Blahoželám k veľkému úspechu. A teraz prosím jeho spektabilitu, dekana lekárskej fakulty, aby predniesol slávnostný prejav. Vaša magnificencia, vážení hostia, milí absolventi. Vytiahli ste si ťažký žreb. O to ťažší, že vstupujete do života v týchto pohnutých a neistých časoch. Prepačte. Všetci do krytu. Americké lietadlá sú už nad dierom. A teda liečte, uzdravujte a pomáhajte ľuďom v ich utrpení. Lukáš, tak predsa. Už som si myslel, že... Že Alžbetín dvor na teba zabudol. Ach ty, tu máš. Vlastnoručne som ich natrhal. A čo je doma nového, vráv? Tak... Filipová studňa vyschla. A labute neodleteli? Nie. Matke sa priťažilo? Nie, našiel som jej opatrovničku. Hajnalka už nevládze?
Nohy jej puchnú. No a čo otec? Už mu je lepšie. Leží na smrteľnej posteli. O hodinu máme rýchlik. Do krytu, páni! Chce ťa ešte vidieť. Do krytu. Lukáš umrel? Pred chvíľou ho niesli na cintorín. Nepočuli ste muziku? Taký pohreb vrútky už dávno nevideli. Hneď sa vrátim. Stretol si smrť? Dobrý deň, mama. Ako sa cítiš? Zhováral si sa s ňou? Ja áno. Vravela, že tohto roku bude veľmi veľa mŕtvych. Ale ty sa nemusíš báť. Odpočin si. Som Marta Vojtíková, opatrujem pani Celestu. To si ty? Pamätáš sa, ako si nám holubou plašila? Aj otec šiel na cintorín. Vážené smútočné zhromaždenie. Smútočné zhromaždenie! Pôjde pekne domov, pán Vojtík. S nebohým sa môžu rozlúčiť len jeho príbuzní. Povedal som to dosť jasne? Pokiaľ viem, pohreby zatiaľ nikto nezakázal. Pohreby nie. Ale toto je komunistická demonštrácia. Už aj mŕtvych sa bojíte. Počujte, Sokolík, ešte slovo a pôjdete šupom do Ilavy za svojim kompánom Šťastným. Rozumeli sme? Nemohol som skôr, prepáč. Dekan ma zdržal. Čakal ťa. Tak bude to! Majte rozum, ľudia. Nič nevytrucujete. Áno, áno, rozídeme sa. Ale mal by som jednu prosbu. Nech mu dielenská muzika zahrá na rozlúčku jeho obľúbenú pieseň. Internacionálu. Rozprášiť! A vy čo stojíte? Do zeme s ním. Nepovedal som to dosť jasne, že tu môžu zostať len príbuzní? Bogár somár. Daniel, kamarát starý. Blahoželám k doktorátu. Pekne si sa vyšvihol, pekne. A ty kedy dostaneš rozum? Ja chcem tomuto národu len dobre. Raz to možno pochopíš. A o týchto čo najďalej, ak ti môžem radiť. No, servus, pán doktor, servus. Nehneváš sa, že ho pochovávam vedľa Filipa? Veď bol jeho vnuk. Daniel, máš tu prvú pacientku! Daniel, chlapče môj, vítaj. Odroni, mohla som sa dolámať. Nohy ma nechcú nosiť. Aj som hútala, či ísť na pohreb tomu nezná Bohovi. Ale potom sme žili na jednom dvore. A ty čo? Ešte sa neženíš? A mal by si sa, kým ešte žijem. Oj. A ty? Nech sa páči. No, nech sa páči. Och, ty moja malá. Ďurko, poď. Pozri, čo som ti priniesol. Ďuro. Mater ťa zbila? No, tu máš. Tu. Čo vyviedol? Vraj ste pohreb rozohnali. Ja chcem tomuto národu len dobre. Povedal som to dosť jasne.
Chumaj, a celé vrútky ťa nenávidia. Videl si, s akou modrinou prišiel Ďurko domov? Chlapci zo železničiarskej kolónie ho zbili. Ktorý? A prečo? Spamätaj sa, Imro. Nevidíš, čo sa naokolo robí? Toto som našla pod bránou. Slováci, deň odplaty sa blíži. Smrť fašizmu a jeho pomáhačom. Píšu to dosť jasne. Hovorí Moskva. Počúvate pravidelné vysielanie... Slobodno. Dobré odpoludnie, vaša urodzenosť. Čo máte, súdruh? Nuž, prišiel som sa spýtať, prosím ponížene, ako to bude s naším kvartielom. Užívacie právo znejúce na meno môjho nebohého otca dnešným dňom vypršalo. Tak počuj našu vôľu. No. Dnešným dňom prenášam toto právo na jeho syna. Až do smrti? Až do tvojej smrti. Vaša urodzenosť... vaša urodzenosť... urodzenosť... Čo potrebuje vaša urodzenosť? Mali by sme urobiť kar. Uctiť si pamiatku tvojho otca. Pozveme aj Fotíka, Sokola a Šťastný je v Ilave. Prečo? Povedz Hajnalke, že večer budeme mať hostí. Martuška, mohla by si nám priniesť fľašku vína? Vyrástla do krásy. Neurazíš sa, keď odídem. Mám ešte robotu. A kar? Otec mi to odpustí. Vojtík! Haló! Abram? Je. Prosím, pán riaditeľ. Čo je? Starý ťa volá. A čo? Niečo vetrí? Ak sa o hodinu nevrátiš, pobežím hore. Nie, nie. Aj tak by ste to nenašli. A potom, mohol by vám nasadiť ňucháča. Ak by sa naozaj niečo stalo, povedzte to Marte. Áno. Dobre, dobre. V poriadku. Odpusť, moja zlatá, ale musím ordinovať. Zavolaj niekedy. Mucha sa neozval? Zatiaľ nie. A toto si vezmi so sebou. Poďte ďalej, Abram. Mohol by som vás dať zavrieť, ale ja to neurobím. Kvôli pohrebu? Deň odplaty sa blíži. Sú toho plné vrútky, ale vy pochopiteľne o ničom neviete. Naozaj neviem. Mohol to urobiť Fojtík, alebo Sokol, alebo... Červie na vrútkach je komunistov dosť. To je všetko. Dobré ráno, pánstvo. Váš nový kolega Daniel de Lis, doktor Michal Vizvári. Vítajte. Jeho silnou stránkou je skalpel. A slabosťou lavorovica. Viete, čo je to? Doktor Samuel Alexander. Žid s prezidentskou výnimkou. A výborný chirurg. Ktorý čaká na svoju veľkú príležitosť. Ozdoba chirurgického oddelenia doktorka Návitová. Justa. Má dve slabosti. Mužské plemeno a appendix. Obidvoje chce rýchly zákrok. Všetko musíš vyklebetiť ty. A toto je hlavná sestra Dália, hlavná opora nášho oddelenia. Náš nový doktor. Delis. Skromná a nenahraditeľná. Ale pán primár... Inžinier Kremza je váš príbuzný. Pracuje vo vrútockých dielňach. Nie sme rodina. Zaujímavé. Orodoval za vás. Pán kolega Vizvári, vezmite si ho na zácvik. Tak
Zlomte ves a o mesiac dovidenia. August má byť horúci, čítal som to v storočnom kalendári. Preto si beriem dovolenku. Veľa šťastia. Delis, Francúz, Nemec. Vrútočan. To je viac ako Slovák. Teda chachar a nevie, čo sa patrí. Justa má rada triplsek, Samuel koňak a mne je to fuk. Bez piateky by to nešlo? Nie. Alkohol je jediná vec, ktorá drží Slovákov pokope. Prinesiem. Toto by nestačilo? Toto? Na vašom mieste by som sa urazil. Prinesiem. Každú radosť človeku pokazia. Máš zdravý rozum? Trafí sem zablúdi nejaká bomba a... Ťažkých pacientov poodnášať ako prvých. Kam? Sestra Dalia vám ukáže. Poďme. Tak. Koniec? Naspäť! Naspäť! Bombardovanie sa odkladá! Priniesli ste nám šťastie. Nezakriknite to. Môžu sa ešte vrátiť. Čo tí Američania tu vlastne chcú? Hľadajú zbehov. Akých zbehov? Poďte. Z Martinskej posádky ušli ďalší vojaci, ale... Kam? Prosím ťa, kam môže vojak ujsť? Za frajerkou. Ty nikoho nečakáš? Pripijam na frajerky. A samozrejme na vašu počesť, doktorko. Prrr. Alžbetín dvor. Pán doktor, vystupovať. Pán doktor, Alžbetín dvor. Aha. Moja prvá služba. Ale... Ty mu robíš slúžku? Má dôležitú robotu, tak... V dielňach? Pani Celesta dnes bola veľmi nespokojná. Zaspala iba pred chvíľou. Chcel by som ťa poboskať. Čo vám to zišlo na pán doktor? Si pekná. A nevykaj mi. Spolu sme sa predsa... Pust. Čo to robíte? Práve sme si potýkali. Na silu. Povieš to otcovi? Či Lukášovi? Poviem. Isté, že on má predsa užívacie právo. Na všetko. Viete, kde sme? Nie. Ale bude tu pekná dovolenka. Na Panských honoch. Je to pravda, že voľakedy patrili Alžbetinmu dvoru? Áno, bola to naša hora. Ale dali sme ju chudobe. Len tento zrub nám zostal. Na tamtom strome si Javrel Fabici roztrieskal hlavu. Rozrástli ste sa. Pribudli 7 Slováci a 1 Gruzínec. Proviant prišiel! Ty? Servus, pán doktor. Čo ťa sem priviedlo? Moja žena čaká 5. dieťa, tak by som chcel. Som chirurg, nie pôrodná baba. To ja dobre viem. Chcem len, aby si na ňu občas dozrel. Nech vidí, akých mám kamarátov. Nikdy sme sa nekamarátili. A predsa ti dôverujem. Primár chcel sem pichnúť svojho človeka. Svojho. A ja som či? Žida tu má, no tak sme mu doporučili, aby si vzal dovolenku, ale on sa z tej dovolenky vôbec nemusí vrátiť.
Povedal som to dosť jasne. Robíš prievan? Múdro. Aj vám je tak teplo, páni? Na zadusenie. Tvoj brat by z teba nemal radosť. Čo je to? Wilhelm Karl Delis sa obrátil na vrútockú Deutsche Partei, či tam žije jeho nevlastný brat Daniel Delis. Máš zavolať inžiniera Kremzu. Ruky boskávam, pani Justa. Ja predsa žiadneho brata nemám. Dobrý deň, pani Bogárová. Prišiel som sa na vás pozrieť. Zvláštne. Ľudia nás od istého času obchádzajú a vy? Ste predsa moja krajanka. Dievčatko? Chlapček. Čo je vám? Bojím sa, pán doktor. Mám 5 detí. Buďte radi. Čo bude s nimi? Nič. Vyrastú, oženia sa. Ale sú to Bogárove deti. Istotne je to starostlivý otec. Už má prichystaný aj kufrík. Ujde s Nemcami. Vašim deťom sa predsa nemôže nič stať, pani Bogárová. Máte dosť mlieka pre maličkého? Nie. Nedáme mu zahynúť. Pošlite si niekoho na Alžbetin dvor. Tam je mlieka dosť. Viac na stanicu nechoďte. Od dneška budete voziť Martu. Ako rozkážete vaša urodzenosť? Jo. A žiadna urodzenosť. Ale som ti, že vyschla. Takto teda vyzerá podzemná činnosť. Ako vidím, berieš to doslova. Ako vidíš, nič pred tebou neskrývam. Prečo teda Marta vie, kam chodíš a ja nie? Rozumiem. Nikdy ste mi neverili a neveríte mi ani dnes. Čo sa tak na mňa dívaš? Ty si tiež potomok turčianskych Zemanov. Ale ja vám chcem pomôcť. Prečo tvoju žiadosť do nemocnice podporili aj oni? Kto ti to, Bogár? Ja som ich o to neprosil. Prisahám. A keby som ti povedal, vezmi ma so sebou? Nemôžeš opustiť matku. Kvôli nej si šiel na medicínu. Marta sa o ňu postará. S ňou nerátaj. Prečo? Dobre. Nech je medzi nami jasno. Všetko mi povedala. Všetko. Aj to, že ju mám rád? Láska na prvý pohľad. Nedaj sa vysmiať. Prosím ťa, prečo si nehľadáš sebe rovnú? A ja ťa chcem o niečo poprosiť. Tu, kde sme prežili najkrajšie chlapčenské roky. Nestoj mi v ceste. O tom rozhodne ona. O tom rozhodneš ty. A hneď teraz. Sľub mi, že sa tu dlhší čas neukážeš. Spomínal si, že nám chceš pomôcť. Dostali ste chuť na štrúdlu? Budeme potrebovať lieky. Veľa liekov. Zasa videla smrť. Otvor oblok, je tu ťažký vzduch. No, pokoj. A teraz pekne spí. Spomínala niekedy, že mám nevlastného brata. Ste jediný svedok jej mladosti. Nikdy vám nič nehovorila. Spýtujem sa vás ako lekár. Kto si to má všetko pamätať?
Potrebujú ma? Ako si sa sem dostala? Máš kľúč? Býva v Kvetináči. Lukáš sa tu niekoľko dní neukáže. Bude ti chýbať? Prečo sa ma na to pýtate? Ako viem, potýkali sme si. Prečo sa ma na to pýtaš? Je tvoj. Od kaštieľa. Sú len dva. Jeden mám ja a druhý... Rozhodol som sa, že... Chodieva sem tvoj otec? Voľa, kedy tu bol ako doma. Priveď ho, Martuška, dobre? Mal by prevziať správcovstvo po Hajnalke. A zanes jej trochu čaju. Pravda, že mi bude chýbať. Kde sa tu berieš? Priplávala som dolu Turcom. Prečo sa ma bojíš? Nerozumiem. Utekáš predo mnou. Stoličku mi neponúkneš? Prepáč. Vieš, aký je to pocit na niekoho si zazvoniť? Tvoji predkovia vedeli žiť. Samé poľovačky, panské hony. Partizáni sa tam vraj objavili. Partizáni? Matke je už lepšie. Prečo ju neodvezieš do ústavu? Ty to vieš? Poď, zoznámim vás. Doktorka Návitová a toto je Martuška. Fojtíková. Urobíš nám kávu? Na slúžku je až pripekná. To nie je slúžka. Kvôli nej si tak utekal? Aj. Tak vás nebudem rušiť. Počkaj, zavolám Kočiša. Ďakujem. Mám tu šoféra. Na Panských honoch sa objavila škodná. Medvede? Sibírske. Ide o spoločnú akciu Freiwillige Schutzstaffel, gardy a žandárstva. Ráno o 4:00 nástup. Všetko, čo vie udržať v rukách zbraň. Ale ja nemôžem. Ženu mi privezú zo špitála. Nepovedal som to dosť jasne. Prepáčte, pán inžinier, ale ja na to potrebujem súhlas okresného veliteľstva. Súhlas? Tu máte príkaz. Rozumel som. Koniec. V Liptovskej osade zoskočili ruskí a naši parašutisti. To je poveľ aj pre nás. Dovolenkári, vrátite sa na Vrútky. Musíte rozhýbať železničiarov. Rozkaz. Ostatní chlapi sa pripravia na dvojdňový pochod. V Kantorskej doline je štáb majora Veličku. Pokús sa s nimi nadviazať spojenie. Lukáš! Žandári, gardisti a aj Nemci. Koľko ich je? Moc. Choďte do hry, budeme vás kryť. Vole, Dávid, nás pobijú. A čo si myslel? Nevieš, rob niečo. Ty si veliteľ. Ale ty si vojak. Ak ti môžem poradiť, utekaj. Kam? Kam chceš. Nemôžem, čiž mama tlačí. Tak sa vyzuj. Kôň Kristov. Máme sa vzdať? Čože? Ak chceš tomuto národu naozaj dobre, tak aspoň dušu si očistíš. Dušu? Reži, ja chcem žiť. Raz ťa aj tak dostanú. Ani svetená voda ti nepomôže. Tak čo? Stiahnem chlapcov? Ako myslíš? Choď, tu ťa počkám. Ústup!
veľa! Mnogo! Počuješ? Robia obchvat! Ty si ešte tu? Bavím sa. Prekladám veci z miesta na miesto. No. Vypijeme si? Nepijem. Na frajerky. Na Justu? Správaš sa, ako by tu už boli Rusi. Ale oni sú len v Karpatoch. Ale dosť blízko, aby si sa spamätal. A dosť ďaleko, aby si v jednom kuse provokoval. Len tak ďalej, o mesiac budeš primárom. Rusa priviezli. Koho? Partizána. Má priestrel brucha, treba okamžitý zákrok. Počul si? Priestrel brucha. A čo mám robiť? No rezať. Karpaty sa priblížili. Pred operáciou? Budú sa ti ruky triasť. Doktor Delis je tu? Tak mi ho zavolajte. Pán doktor, volajú vás. Servus, pán doktor. Nesmie zomrieť. Ručíš mi za neho vlastnou hlavou. Čo som Kristus? Žena si ťa nevedela vynachváliť. Kde ste ho? Na pánskych honoch. No nestoj, z krvi stečie. Sestra Dália, zožente doktora Alexandra. Toho žida? Je to odborník. My veríme jedine tebe. A túto pani doktorke. Kolega Vizvári, priprav sa. Miško, odvezte ho na operačku. Nie, páni, tam nemôžete. My? Ako to? Od tejto chvíle tu rozkazujem ja. Inak neberiem na seba nejakú zodpovednosť. Prestaň, šialená. Toto má celý život počúvať. Prestaň, počuješ? Už toho mám dosť. Ty si priniesla nešťastie do Laliového domu. Ty! Ďakujem ti. Za čo? Že som ho mohol operovať. Gardistom sa poďakuje. No tak čo je? Žije? Justa, ber na vedomie, že pacient musí byť v úplnej izolácii. Čo znamená, že nik cudzí sa k nemu nesmie priblížiť. Ručíš mi za to vlastnou hlavou. Pochopila? Naozaj sa z toho dostane? Myslíš toho Gruzínca? Určite. Má silný organizmus. Vidíš, zachránil si ho, aby ho tamtí mohli skántriť. Zachránil som ho kvôli tebe. Inak by si bol o hlavu kratší. Ani by mi nechýbala. Tak to bude. Tak prečo nie? Dobrý deň, pán doktor. Tak čo, zoberiete to? Správcovstvo Alžbetinho dvora. Marta vám nič nepovedala? Pozri sa, Daniel. Prepáč, že ti týkam. Teraz máme dôležitejšie veci ako správcovstvo. Viem, ty to ťažko pokopíš, ale... Máte pravdu. Ja nič nechápem. Tu sú lieky. Lukáš mi povedal, že spojka sa prihlási sama. Ste predsa spojka. Zachytili sme správu, že do Martinskej nemocnice priviezli raneného partizána. Čo o tom vieš? Nič. Ďakujeme za lieky.
K inžinierovi Kremzovi do dielni. Mrzí ma, už som slúbený. No švihaj, švihaj. Už som slúbený. Ráčte, pán doktor. No poď, zveziem sa s tebou. Nezvezieš. Kvon sa uniformy bojí. Vystúp. Koňovi nerozkážeš. A okrem toho sa ponáhľam. Jo, poď moja. Čo je s Gruzíncom? Ďakujem. Pri tomto vlaku vás budem vždy čakať, pán doktor. Ak teda dovolíte. Kde sa človek pozrie, samý bogár. Jeho fagan. Koho vyzeráš, chlapče? Pána doktora, Ja som. mamička povedala, že to môžem dať len vám. Aha. Špehujú Lukáša, varujte ho, Esta. Musím sa s tebou zhovárať. Od dneška budeš dávať bogárovmu chlapcovi 2 litre mlieka denne. Zadarmo. Kvôli tejto sa mi bude ťažko umierať. Nepoznám. Berta, moja dcéra, moje jediné dieťa. A ja som ju zahubila. Počul si o Laliovom dome? Od nebohého Lukáša. Ale nič dobré. Tancovala u mňa. Vlastná dcéra? Nesúď, kým nepoznáš celú pravdu. Vieš, s kým som ju mala? S takým urodzeným pánom, ako si aj ty. V Budapešti. A z lásky. Uršulinky mi ju vychovali. Dávam niečo na utíšenie. Keď mala 17, niekto prezradil, kto som a čím sa živím. Musela z kláštora odísť. Keď ma našla, bola už chuderka. V 6. mesiaci. Prečo mi to hovoríte? Minule si sa ma pýtal, či máš nevlastného brata. Volá sa Wilhelm Karl. Hovorte. Mal si 4 mesiace, keď Celesta s tebou ušla z Bohumína. Ušla? Tvoj otec ju pristihol s Wilhelmom. Bol to jeho syn z prvého manželstva. Od tých čias je chuderka, chybná na rozum. Ja som ju zachránila. 2 mesiace ste žili u mňa. V Laliovom dome. A teraz zavolaj sanitku. Nechcem tu umrieť. Počuješ? Choď. Choď. A toto si vezmi. Čo je to? Bertinkina výbava. Áno, Bertinka bola moja vnúčka. Nie, nechcem. Nemôžem. To je moja posledná vôľa. Nájdeš tam aj hodinky svojho otca. Doktor Delis, Martinskú nemocnicu, Súrne. Už ťa omrzeli pánske hony? Prišiel som ti povedať, že Marta sa už rozhodla. Videl som. Ale neboj sa, nežiarlim. Viem, budeš ma nenávidieť ešte viac. No, to nie je všetko. Si jediný človek, ktorý môže zachrániť Gruzínca. Už sa stalo. Zachránili sme mu život. Dobre vieš, ako to myslím.
Prečo sa neobrátiš na Vizváriho? Pomôžeme ti, ak bude treba. Na šibenicu? Ja za toho človeka ručím vlastnou hlavou. A ty? Čo riskuješ ty? Nič. Keď dôjde k najhoršiemu, zalezieš do studne ako tchor. Okrem toho si sa dobre s Bogárom. To je vaša vojna, kamarát, nie moja. Keď sme rástli, vždy si sa nám chcel podobať. Počkaj. Počkaj. Za túto kôpku si môžete kúpiť celú Martinskú nemocnicu. Aj s gardistami. Chirurgia? Samko? Tu Daniel. Prosím ťa, pošli mi sanitku. Ale rýchlo. Vrútky, Alžbetin dvor. Ďakujem. Tak čo, berieš to? Koľko môže stáť? 500, 600? Nič. Čo mám teda povedať na štábe? Prosím ťa, odíď. I hneď. A viac sa tu neukazuj. Vo vlastnom záujme. Tak predsa len žiarliš. Peniaze za prsteň ti pošlem. Špehujú Lukáša, varujte ho. Esta. Sestra Dália, toto je nemocnica, nie čakáreň. Pani doktorka dovolila. Od tejto chvíle nepreberám za jeho zdravotný stav nejakú zodpovednosť. Kolega sa bojí infekcie. Musíte ísť na chodbu. Ale ja mám rozkaz, že... Nebojte sa. Nevyskočí oblokom. Ten zíde z postele najskôr o mesiac. Prečo si jej uvoľnil pole? Ja mám niesť riziko. Ja? Nie som hrdina. Nemám na to vlohy. Včera som si myslel, že ideš s nami. S nami, s vami, s nimi. Nič iné nepočujem. Vieš čo? Majte ma všetci radi. Ak by ťa to zaujímalo, rumúnska armáda odskočila od Nemcov. A máme po starosti. Zajtra ho odvezú. Kam? Do Žiliny. Kto o tom rozhodol? Inžinier Kremza. Chcete ho zabiť? Umrie vám v sanitke. Čo ti môže na tom záležať? Ešte včera tu hliadkovali slovenskí žandári. V dedine nemáme ani chorých, ani ranených. Kam idete? Na partizánsky štáb. Čo tam? V Martinskej nemocnici máme zraneného Gruzínca. Potrebujem sa poradiť s veliteľom. Pustíte nás? Ďakujem. Medzinárodným rýchlikom Bukurešť-Berlín, ktorý je na vrútkach 22:30, cestuje vysoká vojenská misia. V Berlíne ju netrpezlivo očakávajú. Ešte dnes? Nie pozajtra. 27. Rýchlik sa v našej stanici zdrží len 2 minúty. Musíme urobiť niektoré bezpečnostné opatrenia. Obsadiť stanicu, k tunelu postaviť stráže. Mám obavy, pán inžinier, že s takouto armádou veľa nedokážeme. Tak to hovorí príslušník nemeckého národa. Aj Hlinková garda nám pomôže. Okrem toho zajtra dostaneme posilu. Zo Žiliny príde 7 poľných žandárov. Umrel? No Gruzínec. Nie, ale v Sklabini vyvesili československú zástavu. Čo? Čože? Najvyšší čas, aby sme veci prevzali do svojich rúk. Ráno pricestuje z Bratislavy doktor Mucha, pracovník USB. Spojíš sa s ním a zaistíte Lukáša Abrama, Fojtíka a Sokola. Ale... Nepovedal som to dosť jasne? Mám zapriahnuť. Už som vám povedala, že ja do Hintova nesadnem.
To nesmiete! Nesmiete! Dajte to sem! To si mal dať pánu doktorovi? Nepoviem. Ale on príde až v noci. Dovtedy ho chceš čakať? No a čo? Ja sa tmy nebojím. Ema! Daj chlapcovi 2 litre mlieka a hrudku masla. Čo zapíjaš? Gruzínca? Alkohol je jediná vec, ktorá drží Slovákov pokope. Celý vyzvári. Som pod jeho kuratelou. Dlho už piť nebude. Prečo ho nenávidíš? Vieš, čo najviac nenávidím? Hlúpe otázky. Dovolíš ešte jednu? Čo odo mňa chceš? Maličkosť. Hrajú moju obľúbenú. Poď. Nie mi je do tanca. Tak ťa odveziem domov. Nejdem. Máš chorú matku? Pán hlavný? Prosím. To isté. Nech sa páči. Alkohol je jediná vec, ktorá... Ale poznám aj príjemnejšie veci, ktoré dokážu zblížiť ľudí. Platiť! Pôjdeme peši? Či mám zavolať auto? Ty pôjdeš autom. Zožeň mi šéfa. Ein, zwei. Áno, áno, prosím, hneď. Tam je náš doktor. Doktor Delis. Konečne, že vás vidím. Nedostali ste môj odkaz? Nesiem vám pozdrav. Od brata. Príde na vrútky. Kedy? Skôr, ako sa nazdáte. No poď už, poď. Jak cigarety dym, až naše šťastie odletí. Poď už, miláček. No však tuto bývame, tuto sme doma. Povedzte Lukášovi, že zajtra prídu na vrútky nemeckí žandári. Bogárová. To trvalo. Tejto noci sa o tvojho pána postaram ja. Čakám ťa ráno o 6:30. Aj s raňajkami. Dobrú noc. Matuška. Všetci do krytu! Všetci do krytu! Aj náš pacient? Samozrejme. Poďte nám pomôcť. Priatelia, je to ťažký pacient, zaobchádzajte s ním jemne a opatrne. Žolo! Daj kabát. Matu! Dobre, podaj mi kabát. Pomôž. Dobre. Počkaj. Zakryj ho. Klobúk! Poďme. No, poďme. Počkaj. Choď. Dovolíš? Uvedomuješ si, čo robíš? Je to predsa moja vojna. Pán inšpektor, a toto je doktorka Návitová. Výborne. Z príkazu Orst komanda máme pacienta i hneď odviezť do Žiliny pod vašim lekárskym dozorom, ale prosím rýchlo. Počula si.
No poďme, poďme! Rýchlo, rýchlo, dobre. Zle ideme. Žilina je predsa tam. Nebudeš veriť, ozdoba, ale my naozaj ideme k partizánom. Dáš si? Zastav! Zastav! Nevrieskaj! Radšej si vypí. Pán doktor Delis? Áno. Doktor Mucha. Štátna bezpečnosť. Jo! Jo! Hľadáme Lukáša Abrama. Je na dovolenke. Kde? Neviem. Čudné. Ste predsa bratanci. Rozvadení. Nikdy sa neznášali. Poznám ich od detstva. Kto to tak precítene hrá? Moja matka. Otvoríte nám? Alebo máme vyvaliť dvere? Má tu vzorný poriadok. Je ženatý? Nie. To písal on? Áno, otcovi. Kým ešte žil. Ako to bolo s tým falošným poplachom? Nerozumiem. Uniesli ruského banditu, to dúfam viete. Uniesli? Odviezli do Žiliny z príkazu orckomanda. Kto to bol? Dvaja páni v kožených kabátoch. Popíšte nám ich. Strážili izbu. Tak ako to vlastne bolo, pán Bogár? Vybral som tých najspoľahlivejších. Bola pritom aj doktorka Návitová? Keď som ju upozornil, že pacient transport neprežije, odvrkla, aby som sa do toho neplietol. Vrchnosť vraj vie, čo robí. Máte tu niekde telefón? Prosím. Čo je tam? Knižnica. Musíš počkať. Inžiniera Kremzu, prosím. Doktor Mucha. No vieš čo, musím ešte vypočuť nemocničný personál a vrátnika. Čože? Ale nie, to si urobím sám. Dnes nemôžeš nikomu veriť. No. A inak ako? Ako sa máš? Áno. Večer? No dobre. Tak teda večer. Áno, serus. Poproste domáceho pána. Aspoň rádio prelaď, keď už počúvaš Moskvu. Vieš, že je to zakázané. Ale nemám pripravený kufrík ako ty. To vaše mlieko je znamenité. Maličky priberá. Tiež chcem tomuto národu len dobre. Ak to bude dcéra, nech je Daniela, ak syn, nech je Filip. Kto vám to píše? Matka. Núti ma do ženby. Vy si s matkou píšete? Občas. Koho si to máte vziať? Jej opatrovateľku. Za 600 korún. Aha. No, veď my si to zistíme. Prosím.
Wilhelm. Spomínala akéhosi Wilhelma. Ten klavír ju len rozrušuje. Daj ho previesť do knižnice. Ešte ste to nepochopili, páni. Kedy tu bol Lukáš? Včas ráno ešte si spal. Čo chcel? Prišiel si po železničiarsku uniformu. Ty čakáš od neho dieťa? To isté písmo. To znamená, že doktor Delis nám niečo zatajil. Čo ešte chceš? Čakajú nás ťažké dni, Daniel. Všetkých. Vašou vinou. Možno sa bude na stanici aj strieľať. Chcú zadržať akýsi rýchlik z Rumunska. A Lukáša poznáš, nebude pritom chýbať. Všeličo sa môže stať. Preto sa obracia na teba ako na brata. Súhlasíš s tými menami? Ty vraj už vieš, prečo Filipa, prečo Daniela. Áno. Sme z jednej krvi a predsa. S Lukášom sa máme radi už od detstva. A predsa sme nikdy nemohli byť bratia. Vždy sa medzi nás niečo votrelo. 1. septembra odídem. Nie, prosím ťa, nie. Čo si ja tu s matkou počnem? Doktorka Návitová sa o ňu postará. Sem nemôžete, prosím. Máme obsadené. Chcem raňajkovať. Uzavretá spoločnosť. Chystajú 7 porcií. Dobré ráno. Na ktorú si objednali raňajky? Na 5:30, prosím. Prosím. A čo bolo ďalej? Tak mu vravím, neblázni, veď ťa rozdrapí. A on? A vieš, že vyhral tú stávku. Zjedol za plný vandlík halušiek. Ešte aj pivo si daj, nie? 3. Chcel by som mať jeho žalúdok. Mahlzeit, meine Herren. Bitte schön, meine Herren. Bitte sehr. Nehmen Sie Platz. 8 borovič. 8 borovičiek, prosím. Dobré ráno, pán doktor. Do roboty. Na stráž. Prosím. Čo sa robí? Voľakí Nemci sa tam pelešia. Pri ktorom vlaku vás mám čakať, pán doktor? Ako obyčajne. Hio! Hio! Rýchlo. Chvála Bohu. Prepáč, zmeškal som vlak. Pomôžeš mi? Primár telefonoval. Vraj sa k nám už nevráti. A máme sa prichystať na to najhoršie. Samuel, čo urobíš, keď príde k najhoršiemu? Neviem. To, čo vyzvári?
Dôležité je nezmeškať vlak. Pán doktor, Nemci vás hľadajú. Akí Nemci? Priviezli ťažko raneného z Rútok, poľného žandára. Pošlite ich na interné. Ale oni chcú vás. Ich veliteľ vravel, že ste prípustní. Povedzte mu, že som sa musel vrátiť k matke. Ale pán doktor... Veď má prezidentskú výnimku. A veľkú príležitosť. Javol. Všetko je vo vašich rukách. Všetko. Dúfam, že som to povedal dosť jasne. Nešli vlaky? Kvôli tej streľbe. 6 Nemci vraj padli, čo o tom vieš? Bol tam aj Lukáš, videl si ho? No čo je s ním? Alžbetin dvor, Martinskú nemocnicu, chirurgiu. Je koniec, páni. Nebolo to v ľudských silách. Prečo mi nič nepovieš? Daniel! Neprotestovala? Matka kvôli klavíru. Uspala som ju. Bydlí tady pan Daniel Delis? Áno. Sturmbannführer SS Wilhelm Karl Delis. Daniel Delis. Hledal jsem vás v nemocnici. Odišiel som kvôli matke. Dostal jste můj dopis? Áno. Mein Gott. Jak je to už dávno, co jsem vás nosil na rukách. Dúfam, že ste neprišli na vrútky len preto, aby ste mi to povedali. Ne. Jsem tady služebně. A už večer se vracím bukurešťským rychlíkem. Tak jsem si řekl, že bych mohl navštívit bratra. Ale jak vidím, nepřišel jsem hot. Idem niečo pripraviť. Klavír. Starý Apenko mi ho vzali. Dovolil jsem si malou pozornost. Chopin. Celesta ho hrávala. Co je? Vy ste neprišli kvôli generálom, ktorí utekajú z Rumunska. Svedomie vás dohnalo. A moja matka to cítila. Pri poslednom záchvate vykrikovala vaše meno. Čo ste to s ňou porobili? Může se ještě vyléčit? Podívejte se, milý Danieli. Za hříchy mládí nás může soudit jen Bůh. Lenže jej vymeral ten najvyšší trest. A vám? Čo sa stalo vám? Nič. Brúsite si po Európe. Roznášate nešťastie. Rabujete, kde len prídete. Francúzske koňaky, ruské samovary. Danieli! Zo Slovenska si čo chcete odniesť? Už viem. Tu sú hodinky nášho otca. Ste prvorodení, sú teda vaše. Vyhazujete mě. Doktor Delis. Pre vás. Sturmbannführer Delis. Co? Dobře, přijedu.
Omluvte mne. A hodinky? Ještě se neloučím. A připravte skleničky. Vitaj, Martuška! Ho! Čo nám nesieš? Čo je? Čo sa stalo? Poď. Na Alžbetinom dvore je SSák. Danielov brat. Dobre ste počuli. Jeho brat. Vysoká šarža. Nikdy ho predo mnou nespomínal. Aj mne sa všeličo objasnilo. Daniel ťa poslal? Nie. SSák je sám? Nie, so šoférom. Rozlúč sa s otcom. Ideme. Materi povedz, aby sa o mňa nestrachovala. Kdo je to? Človek, ktorý má na svedomí našich poľných žandárov. A váš dělník, jak vidím. Áno. A bratanec doktora Delisa. Nebohý inšpektor Mucha vysliedil, že tam pravdepodobne čosi nehrá. Myslíte, že můj bratr mu přitom pomáhal? Starý a Penko sa ešte na mňa hnevajú. Už nie. Prečo mi teda vzali klavír? Aby si mohla spať. Nie, nemôžem. Príde Wilhelm. Prinesie mi rúže. Pošlem ho preč. Si predsa chorá. Nie. Idem sa pozrieť, či je už tu. Zatiaľ spí. Tvoj brat odišiel? Už sa nevráti? Čo mi odkazujú? Viem, čo si všetci o mne myslíte. Že som podľaga zbabelec. Ale viem aj to, čo urobia, keď prídu. Ale ja nechcem, aby sa na Alžbetinom dvore strieľalo. Nechcem. Lukáš príde sám. No ráda s tvojou pomocou. Vy ste fanatici. Vieš predsa, že Wilhelm je veliteľ. Je teda strážený. A potom, kde máš záruku, že mu to nevyzradím? Ide predsa o môjho brata. Lukáš ti dôveruje. Povedal, že to je tvoja posledná možnosť. Posledná možnosť. Kedy príde? Čo nevidieť? Z Harkúta? 2 razy. Bude v studni. A ty na znak toho, že je všetko pripravené, zahráš kúsok Celestinej piesne. Musíš ho strčať za každú cenu. Warten Sie hier. Jawohl. Mohu vás požádat? Prosím. Kde je Lukáš Abram? Páni z Deutsche Partei vám to nepovedali? U partizánov. Uvidíme. Johann! Fangen Sie an. Jawohl. Danieli,
Celestina matka? Krásná žena. A šťastná. Vidím jí to na očích. 6 pokolení rástlo a mrelo pred jej očami. No toto ešte nevidela. Johan, poď sem. Chlapi, za mnou. Proč vy nejste na frontě? Lebo to nie je moja vojna. Okrem toho ste ju prehrali. Za takové řeči je v Německu kulka. Ale my nie sme v Nemecku. Vzpamatujte se, Danieli. Když tuhle válku prohrajeme, vypadnete s námi. Abramovi budou jako vítězi. Uvědomujete si to? Nejdříve vám vezmou zámek, pak majetek, pak možná i ženu. Jako v Rusku. Už mi ju vzali. Herr Sturmbannführer. Kdo je to? Divný rod. Co pro vás mohu udělat? Ak ste naozaj môjim bratom, pošlite ich preč. Tak Lukáš Abram je přece tady. Možno, že ste dobrý vojak. No určite nie ste dobrý psycholog. Aj partizáni čakajú na rýchlik z Bukurešti. Nielen vy. Johan! Genzi Harus! Vy by ste nemali odísť. Každú chvíľu sa má ozvať telefón. Abram? Aha. Ste jeho spojka? Nie. Ale so všetkým sa mi zdôverí. Ak chvíľu počkáte, môžem pre vás získať cenné informácie. Johann? Hier. Warten Sie an mich an dem Bahnhof. Jawohl. Danke, ich komme. Bukureštský rychlík právě přijel slovenskou hranici a směřuje do Kremnice. Máte přesný čas? O 10 minút 6. Jestli se neozve do 6, odcházím. Niečo vám ukážem. Kronika Fabiciovského rodu. Co se tam dočtu? Aj o našom otcovi. Nejdříve si připijeme na jeho památku, souhlasíte? Prosit? Co je vám? Mrzí ma, že som vás neprijal, ako sa na brata patrí. Moje vina. Neměl jsem křísit minulost. No, když už je to tak, chci vás o něco poprosit. Mohl bych vidět Celestu? Nie, to by ju zabilo. Ona už má svoj svet. Neberte jej ho. No ak dovolíte, pošleme jej pozdrav. Aj tak cíti, že ste tu.
Kde je? Kto? Hajnalka. Povedala, že ma príde učesať. Rúže sú už v kúpeľni. A Alfred povedal, že príde. Áno. Zbytečne strácim čas. Lukáš vám všetko vynahradí. O pár sekúnd je tu. Počuješ? Už ide. Celesta? Pozor. Má automat. Ujdi. Wilhelm, ujdi. Zachoval jste se čestně. Je vidět, že jste Delis. Podám o vás hlášení. Wilhelm! Oh. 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 Daniel, kde je Lukáš, brat tvoj? Wilhelm! Aj toto dajte do hlásenia. Prečo sa to muselo stať? Prečo? Prečo si tomu nezabránil? Prečo? Nech vykopú 3 hroby. Prečo si to pripustil? Ako mi to odkázal. Ak bude dcéra, nech je Daniela. A ak syn, nech je Filip. Sľubujem, že sa o ne postaram ako o vlastné. Alžbetin dvor. Nemecká robota. Jo, jo, jo!